Prebiehajú dva procesy na tejto scéne. Jedna časť scény sa pokúša nejakým spôsobom splynúť alebo infiltrovať do oficiálnych bezpečnostných zložiek štátu, ktorá dokáže tolerovať systém ako taký. To znamená, nejak stoleruje a zmierí sa s tým, že je tu parlamentná demokracia, že sú tu voľby, že sú to nejaké piliere moci a chce ich ovplyvniť, ale nemá ambíciu ich zlikvidovať. Len chce, aby boli lepšie z ich pohľadu. A druhá časť je tá, ktorá dlhé roky a dodnes považuje napríklad Mariana Kotlebu za absolútneho zradcu, preto lebo Marian Kotleba v skutočnosti na Slovensku v dnešnej podobe nepredstavuje žiadny extrém. Je to jeden úradník, ktorý sedí na obrovskom balíku peňazí, distribuuje ich a robí to isté, čo ktorýkoľvek iný politik. Čiže považovať Mariana Kotlebu za extrémistu dnes už z niektorých vyhlásení by sa dalo, ale jeho reálna činnosť a jeho nezameniteľný podrazacký štýl, ktorým dokázal znovu teraz pred týmito voľbami rozbiť jednotnú kandidátku radikálov. Bohužiaľ to musím povedať, ale jeho rozkladná činnosť možno ochránila slovenský parlament pred účasťou týchto ľudí vo voľbách na jednej kandidátke.